máte jeden papier v ruke, máte jednu ceruzu, Dávid. A dohodnite sa, čo budete spolu jednou rukou kresliť. Dohodnite sa? Dohodnite sa, čo budete kresliť? Sabina, viete, čo budete kresliť vy dvaja? Tak. Danka, ich nechaj tak, oni dve nech robia. Jednou rukou niečo kreslíte a zatvoríte očka. Ste dohodnuté, čo kreslíte? Nie je ťažké. Zatvoriť oči a kresliť. Dobre, poďme. Pekne kreslíte. Zatvorené očka máte. Super. Dobre. Zatvorené oči. Táti. Nesmejú sa. Počkaj. Ústa. Yes, máme. Počkaj, potom. Čo? Nie. Ešte. Koniec. No. Bože. No dobre, stačí. Dobre, dievčatá. Dobre, ďakujeme.